takže ešte vám ukážem, ako spraviť tú vec, aby ste toto pole nemali štvorčekové, ale aby ste ho mali presne ako máte toto vaše subpovodie, ktoré ste si odčlenili, ak ste si ho teda odčlenili, čo by ste teda mali spraviť. Je to celkom jednoduché, potrebujete tento výsek, tento tu výsek 2, čo mám ja teraz v mojom prípade, tu je. A tento výsek ste si nahrali v týchto vrstvách je nahratý iba v QWERTYse. Vy ho potrebujete nahrať do Grassu, takže zase Open Grass Tools a dáte si import into grass, a keďže toto je vektor, tak dáte import vector into grass, dáte si toto tu, napíšete si výsek 2, name for output vector map, ja som si sa napísal V2 ako výsek 2, skratke V2, dáte spustiť, po nejakom čase vám to prejde, dáte prehliadač, zase obnovíte a budete mať vo vektorovej vrstve V2. V mojom prípade to mám. Zase ho pridáte cez klasicky cez 5514, pridáte ho a budete ho mať. Ja ho mám tu, V2. A keď ho takto ešte zvýrazním, tak to bude vlastne takto nejak vyzerať to zelené. Takže teraz potom to znamená, že ste si teraz práve nahodili ten váš výsek do grassového modulu. Lenže teraz ho musíte zmeniť na tento V2, keďže to je v Grasse vektor, musíte ho zmeniť na raster. Takže dáte map type conversion a dáte, chcete zmeniť vektor na raster a chcete dať konstantu. Zase dáte V2 v mojom prípade a name for output map raster map dáte, ja som sa napísal VIS2 a akože raster. Zase dáte spustiť, prehliadač, obnovíte a budete tu mať výsek 2 raster. Zase načítate klasický súradnica krovák. Hej. A budete to mať tu. To je toto tu moje. Keď vám to ukážem, čo to je, tak to vlastne viac menej nič nie je. Tak to nejak to bude vyzerať. Takéto fialové pelo, či rúžové, či čo to je za farba. A teraz, keď toto už máte hotové, tak môžete si nastaviť to pole pôsobnosti, aby nebolo štvorcové, ale aby to bolo podľa tohto. A to nastavíte, dáte si modus, napíšete tu hore mask, a dáte tento prvý, čo tu máte hneď, rmask. Vyberte vrstvu, vyberete tú vrstvu, ktorú máte, tým pádom v mojom prípade to je výsek 2 raster. A dáte spustiť. Keď dáte spustiť, tak vám vybehne zase v prehľadači, keď vám to úspešne prebehne, dáte obnoviť a budete mať toto M a SK. Zase si to pridáte. A keď si to pridáte, tak to je táto vrstva a keď sa vám zase ukážem, tak vlastne vyzerá takto isto čierne, ale bude to také troška zavádzajúce, že to je iba štvorcové, ale naozaj to bude potom vyberať presne podľa tohto ohraničenia. Ježišmaria. Takže keď si potom dáte trénovacie množiny, ako som si ich dal napríklad ja, takto, aj niekde rozhádzané, tak vám to potom pekne vyjde, napríklad tá kontrolovaná klasifikácia, čo je tu, tak keď si ju pekne zapnem, tak si myslím, že mi to takto pekne vám to potom vyjde, že ten vlastne okraj tam bude, ten šedý síce, ale bude to napísané číselne, keď si dáte R control, tak vám to pekne vybehne, môžete teoreticky skúsiť, R, takže si dáte R, T, Calculate Statistics for Raster a teraz dáte raster, dáte ten BBKK, ktorý mám ja momentálne a chcete to v percentách pokrytia, máte spustiť a vybehne vám, že máte, tu máte skupinky 1, 2, 3, klasicky 1 je, čo je 1, moment, zase to rozkliknem, 1 je zastávaná plocha, to je jednička, to mám troška mohli rozťahnuť, to nevadí. Jednička je 1,48%, dvojka sú hospodárske plochy, to je 16,91%, tretia sú lesné plochy, to je 25% a ostatné sú 55,78%. To je presne táto šedá časť na okolo. Takže vám to pekne vidie. A potom vám vlastne, keď to takto máte s tento mask nahodený, tak vám to pekne takto vyjde aj kontrolovaná klasifikácia, aj nekontrolovaná klasifikácia vám takto vyjde. Mne teda aj tá kontrolovaná klasifikácia per area, tá mi teda vyšla tak troška divne. Ale tak teoreticky sa to podobá. Najlepšie sa podobá táto kontrolovaná klasifikácia. Teoreticky si myslím. Takže teraz tak všetko.